Dobre, poďme. Dáme na chvíľku speedrun, potom možno sa vrátime na CS-ku ešte. Čo zvíta vesť? V skratke, keďže to není produkt na, vieš, že dozbierok, ak sme spravili na CBDčku alebo tak, ale je to akoby, nie je potravinárstvo, ale je to akoby liečivý, proste liečivo a, jak si to povie, doplnok výživy a toto. Tak proste, predstav si, vysvetlí mi kto, čo za kokota toto dokáže spraviť, že ma proste akoby dá vedieť niekomu, úradom nejakým alebo niečo. A tá stránka nie je ešte ani otvorená a všetko bolo akože spravené na stránke, aj texty, aj pičoviny. A si predstav, že on normálne, kontrola nejaká, jebnutá, produktov a všetkého, museli mi tam z labaku poslať ďalšie veci a neviem aké pičoviny. A že musia to prešetriť. Proste niekto ma proste, ono, ja to ešte nemám ani pustené a niekto ma proste udal. Ja vám to neviem ani vysvetliť, že proste mi to absolútne nie do hlavy, že čo za kokotov vyjebaných existujú, týkos. Čo za kokoti existujú v tomto svete. Chápeš to? Ono to ešte nebola ani otvorená stránka, chápeš to? Ešte nebola ani otvorená stránka. Prečo? Načo? A teraz musím čakať, kým to proste prešetria. Chápeš to? Či to je v pohode. Pritom to už bolo prešetrené, ale oni, že oni, keď dostanú proste, akéby, že proste musia to prešetriť znovu. Vyjebanci. Vitarec bude stejne ako mieli byť zapalovače a akvárko. Hej, no. Hovorím, teraz som teda povedal, že už naposledy som niečo také zrobil, že ja to mám piči. Keby to nejaká moja zárobková činnosť, vieš, ale to tam sa bavíme o smetiach a jak mám takéto pičoviny furt riešiť a každý kokot te iba kvôli tomu, že niekto ťa udá alebo niečo, iba kvôli tomu sa ti to pozastaví všetko, už mám piči. To bola posledná vec, čo som robil, ti hovorím, posledná. Nice, pomeň. No dobre, si mi nerad, ale aj na drevočet ani na one. Na styky. 94, takže tu nie je ani kokoče, tak to mám brať. Dáme 20. Ukáž. Á, možno? Hej, týmto smerom. Možno ešte na pozitív zrečet. Len horšie je, že sme v pekle, čiže to je. Pozitív zrečet som povedal. Takže nič, hej. Takže nič. OK, skúsime všetko ísť tu, možno to pôjde. Na čo vlastne robím? Nezapovedal, jak bol ďaleko. Game mode spektátor. Kúsok ešte. Poďme, to nebol Bastion, ale. To nebol Bastion. Leko, tu by som bol tak v 40. minúte. Znovu! Niečo len natrobím proste tu pre bláznou proste, čo sú so mnou na streame, vieš, že vedia, aké by, že prečo by som mal niekoho ojebať, či tam menšie miligramy alebo niečo, vieš, že niekde niečo dobré, kvalitné, čo viem, kde to je vytvorené, ktoré budem sám brať, vieš, to není akože idem na tom robiť jeby alebo niečo. Poďme, prosím, nech je riadna. Niečo tu je jedlo, či všimli ste si jedlo? Yes. Či ste si všimli jedlo, ja tu mám one, dívaj sa, koľko toho jedla, v kľude, môžem ísť preč. Len golema nájsť. Golem. Golem. Zase 3. 3. Nie viac. Takže môžeme zdorať drevo. Skúsime pozrieť, či tu nie napúšti niečo a ideme tam. Hop. Je niečo môže byť vôbec láva v onom. Je niečo môže byť vôbec láva v... Keď tam je ten prales. OK, skúsme zdolečiť, fuck it. To nie je ďalší diamant, že nie? Kokor vyjebaný, on ho skoro zhorel. NIE! Ja som kokot, debilný! Ja som sa zmeniť obťažnosť na hard chat.
Poď sem, Karle. Poď sem, prosím ťa. Kokot! Pozri sa na ňoho! Keď ťa tak nechcem sledovať, nekúkaj ma. Vyjeb sa na to. Najdi si inú zábavku. Ja kúkať stream. 40-ročného blázna, že mám Minecraft. To je jedno, fuk. To je fuk. Čo on spravil teraz? Vieš mi povedať niekto? Prečo to nie je blok? Co si to dovolil? Čo som spravil? Počúvaj. No. Ešte dve. To je... Zvládli sme to. Gaš. Obávam sa, čo je, že nemáme rán. Máme. Ale sme v sene. Chce nejako obísť? Mohlo by. Chce by som ísť hore, čo do niečo tam dostane. Aha. Dobre, máme čet. Je tam Bastion. Skúsim ísť hore. Koľko budem hore? Týždeň? Kamaráde, skoro som jebol dole. Skoro som bol jasný, čo. Počuť, to je ďaleko jak kráva, na čo to vôbec išiel hrať? Takýto oný. Mám tam vôbec ísť, čo? Koľko máme čas? 10 minút. Toto je dead run, to je pravda. Koľko trváš do nich, čet? Je kde musíme 32 mať v píči? Pohode. Dá sa to prežiť. Pozor. Štyri. Koľko? Hanze tu opäť. Pri tejto sonč dáš personál, best ti hovorím. Kamuši, teraz mi to nepadne z 5 do 4. Kokot vyjebaný, koľko ich bolo? 600? To čo malo byť? No minútu, aby som hľadal oný. Kokot, Flint, či to je? Počkaj, vieš, čo je problém? Že nemám 10 sáčku tabaku denne. Je ich dám možno 15. A nie denne, ale za stream, rozumieš? Jedlo a ideme preč. Ha! Skoro mám malo. Ocean. Poďme. Ahoj, stratosfére, Ken, čau. Univerzálny hráč, díky za ten nový sáb, ďakujem Súťo 50 mesiacov, ďakujem kamaráde. Díky kamarádičku. Poďme. Dobre,
aký máme čas? Pove, to je speedrun. 5.50, peklo kamaráde, ďalej sa Bastion fotrieť vedľa seba. Mám to. No jasné, máme tu Bastion, že nie, pred nami. Pred nami Bastion, že pred nami. Na negatív Z, pove. Pred nami Bastion a ideme na viesť. Dívaj sa, tu je, už ho vidím. Problém je, že nemáme zlatočec. Čo je pre mňa veľký problém, lebo ja neviem ten, tú routu spraviť porádnu. Čo je? Skoro ma jebli. Mám ísť dole pre zlato? Možno by som mal ísť dole pre zlato, čet. Ako stradím nejaký čas, čet, ale... Nejdu! Vy kurvy. Pane Bože, ticho! Ty Pane Bože! Čo si spravil? Prosím, ma sekol po čele. Čo mám spraviť, kokot? Dve kovadliny, čo? Dve kovadliny. Prvá. Takže máme 4 lávy, keby chceme. 4 lávy, 4 lávy. Ej, 3-3 dať 5 peklo? Môže byť. Ajajaj, aj zle, čet, aj zle. OK, možno tu niečo bude, čet. Pozitív X. Čiže, ale počkaj, počkaj, to vlastne nebude, lebo to je táto oblasť, že debilná, rakovinotvorná, jasná. Tak to je hnus. To je asi dead run, čet. Nič. Nič. Peť. Kokot by... Skôr som ma je tu. Not bad, not bad. Uvidíme čo tu. Samozrejme som... ...15, 50. Dobre, pozitív Z, čiže pozitív Z. No nejak tu bude jaskinečka, tak máme zasraný problém, čiže. Super. Či pôjdu aj tak? Kur, chcú ma. Stables. Stables je akože nič moc, kamaráde. Čiže stables by... Nemal by mať stables dole tú double bedňu? Tuto niekde? Pozri sa naňho! Prasa skurvené. Čo s ním? Čiže tu by mala byť niekde double bedňa, tu to vpravo. Prečo tu není?
Som mŕtvy. Som mŕtvy, kde je tá skurvená bedňa zprasačená? Prejdi si bastiony? Dneska nabijem aj chlap, že? Tak by som mi jebol asi tak 5, ty kokos. 5 tabakov za 3,5 hodiny, čo to nie je také zlé. Prečo je tu? Prosím. Wow, 3 gold bloky, boty. 5, 6, 7, 8 musí stačiť. Dobre, znovu. Dobre, musí, že? Musí, teraz. Musí nám padnúť 4. Keď nepadnú 4, je to vybavené. To čo tu zamrzlo. Golem. Kokot vyjebaný. Jeden, dva, tri. Takto? Čiže dúfam, že sa to nerozleje preč. Ak toto rozleje preč, tak je to jasné. Samozrejme, že sa to rozleje preč. Samozrejme, že sa to rozleje preč, ale kvôli čomu? 5-12, je dobrý čas. Celkom. Jaskyňa. Počúvaj, dajte mi už pokoj. 60. 40. Dobre, pozitív zetre, pozitív zetre. Teraz čo? Kokot, krpat, krpaň. Uf, jeden blok a bol by som mimo. Dobre, čo to je zač, čo to je zač? Ja už viem, ktorý... To housing sa volá ten druhý, že? Ja som asi... Ježiš, ja som kokot. Toto je stables. To je stables, hej? Dobre, takže ja hľadám stables, hlavnú stenu. Choď do piče, pičus. Nestačí ti? Aha, ja nemám iron, ty kokot. Čo ja chcem hľadať, keď ja nemám iron chat? Čo ja tu chcem vôbec robiť, keď ja mám iron? Ty môj blázen, takže musím ísť úplne hore teraz. Zlatý mi nespraví nič, zlatý nemôžem mať. Mám. Môže ísť do piče tam dozadu niekam. To dvaja mi nebudú tradovať, dvaja. Kde je zbytok do piče? Jasné, strel si do mňa. Do chlapa, kokot. Iba perly. Týmto smerom nie. Negatív, koľko to je? Negatív X. Negatív X. Negatív X, všetci. Negatív X, negatív X. Koľko mám týchto? Veril dosť. Vyjebané prase, skurvené, spičené, zbytočné, vyjebané. Čiže aká je šanca, že sa trafím hore? Viete mi kto povedať, aká je šanca, že sa trafím hore? Ty môj kokot, vážne. Čiže trafím sa hore od ďalto? Jaký musí mať úhol, že povedz si takto? Povedz si takto?
Bingo. Mám to. Koľko mám obsidiana učiť? Obsidianov mám 25. Dobre, teraz, vydržte. Teraz, jak to bolo? Takže, potrebujem... F3 plus C, dobre. F3 plus C. Koľko musím ísť blokov prečet? Dobre, a čo to teraz znamená? Čo mi to napísalo? Že som v piči, alebo čo to napísalo teraz všet? Ešte jednu musím. Týkové, ja neviem, či to mám to podľa tomu, ne? Vypíšený kód máš byť opretý o bloky. 17% mám, takže to je na piču. Takže to nemáme ani skúšať. Koľko je blokov vonom, čiže? Koľko je blokov vonom? 185. Niekoľko ich potrebujem. Koľko to vyjebáne? Koľko to je? Jaké sú hranice? 86, 164. Reseťak, čakaj, to chcem vyskúšať. Možno pádem priamo k nemu, ja sa to aspoň naučím. 88, 164. 88, takže musím ísť do plusu. Tvoj do piča je svinia! Prosím. Fuck! 100 koľko? 164. 105. To je presne nadobnú, čo je niekde. Niekde to je nadobnú. Nevedi, aspoň budeme vedieť, kamaráde. Môžem priamo pri onom. Sto... 80, 164. 164, som tu. Dobre, teraz to znamená čo? Som tu a tu by to malo byť niekde pod mnou? Týmto smerom. Ako neviem, čo presne znamená, čo je to, ale tak. Je to bola iba 17% šanca, tak to nevyšlo, hej? Treba teraz pošlať ďalej, je to v piči, hej. Je to späť? Treba to bolo dobre. 17%. Choď do piči, že bude v tej vode skurvenej. Dobre, tu je to niekde. Koľko to je, čo býva? 4-4? To je podobno. Uvidíme, čeč. Uvidíme. To je ono, brášku. Hlavné schodisko. Sme tu. Jedna. Knižnica. Počkaj, možno? Nie. Počúvaj ma, tieto dvere.
My sme zaslali novú stratégiu, Ďaško. Máme jeden chleba navyše, čo sme v kúde. Máme šancu. Toto je čo za stup? Niečo sa mi videl portál. To kde bol ale schovaný, chápeš? To je bedlák vonom, vo všetkom. No, vieš, čo je horšie, čet? Vieš, čo je horšie? Ja vám to hneď vysvedlím, čo je tu na tomto najhoršie, čo sa teraz stalo asi. Že mám túto vec. Problém. Koľko ich tu mám? Dosť? Dúfajme. Čiže na 7 posledy dám ho? Aha. Prečo je tak na ruby? A to bola jedna. Ej, tam bola jedna. Vy svine. Vy ste ma znervozili a kokota. Čiže, ale zabil som ho, chápete? Čiže, tento nám sa akože bol platný, rozumieš? Na to, že sme mali 17 a Počúvate. Je ma počuť? Počúvate, mal som 17,5% šancu, čiže, a dal som to, chápete? Zo 17,5%, čo znamená v Minecrafte mi 2%, tak som to zahral úplne dostatočne profesionálne na to, aby ste pochopili, že som tu Lord. Chápete? Lord! Hej, ten rán bol úplne sick, ešte mi prestal ísť aj chat, viete koľko problémov? Chat, rekapitulácia tohto ránu, chcete to vedieť? Zabil si ho? Počúvaj. Rekapitulácia tohto ránu, chcete to vedieť? Nether na piču, úplne. Fortress v stene. Bastion v stene a portál na druhej strane, čo to je Stronghold? Na druhej strane Strongholdu, čet za rozjebanou stenou. Takže pravda je taká, že som to dal najlepšie, jak sa dalo. Poď. Dobre, čet, pokračujeme zajtra v tomto.